Dnes vám ukážem, ako správne rozkúriť a používať našu mobilnú pec. V prvej fáze si pripravíme za hrst suchých triesok na podpaľovanie. Ohnisko pred každým použitím samozrejme vyčistíme. Na zapálenie môžeme použiť ekologický podpaľovač, ale dôležité je, aby bol bez zápachu. V druhej fáze oheň prikladáme pomaly, po menších dávkach. Je to dôležité preto, aby mala pec čas postupne nasať teplo. V tretej fáze, asi po 15 až 20 minútach, keď sa pec trochu zohreje, môžeme priložiť aj hrubšie polienka. Tým dosiahneme požadovanú teplotu. Zlaté pravidlo. Radšej rozkurujte pomalšie. Pec tak naakumuluje viac tepla a udrží ho omnoho dlhšie. Používajte len suché tvrdé drevo. Vyhnite sa orechu a drevám, ktoré produkujú horký dym. Na úplné rozkúrenie potrebujete priemerne 30 až 60 minút. Keď teplomer ukáže nad 300 stupňov a plášť pece je horúci aj zvonku, sme pripravení. Keď oheň dohorí a ostane len žeravá pahreba, uzavrieme komín a môžeme začať piecť. Ak je teplota privysoká, pec jednoducho vyvetráme, kým teplota neklesne. Tu môžete piecť kľudne pri teplote o 20 až 30 stupňov vyššej, než v bežnej elektrickej rúre. Odporúčam používať mriežku pod pekáč, aby horúci vzduch cirkuloval aj pod jedlom. Šamotové dno je totiž veľmi horúce a jedlo by sa mohlo pripáliť. Pizzu pečieme pri 320 až 340 stupňoch len 5 až 8 minút. Jedlo sa tu nevysuší tak ako pri ventilátore, lebo vzduch prúdi prirodzene. Ak sa vám tento návod páčil, nezabudnite dať odber, aby vám neušli ďalšie tipy.